Koľko ti dali? Kto? Alebo ako ti platia? To ti platia cash? Alebo ti dali na výber nejaký pozemok? Alebo ti to splácajú? Alebo... Neviem, o čom hovoríš. Ja si nevieš? Nie. Aha, tak prepáč. Mhm. Ale pred pár minútami to si ešte vedel, hej? Keď si vydal rozkaz na voľný priechod cez hranicu pre Stračinovcov, čo? Mhm. Julo, počúvaj. Áno, ja počúvam. A počul som. Aj rozkazy, ktoré si dal Pucherovi a Huštákovi. Ty počúvaš za dverami? Hej, toto robíš pravidelne? Vieš čo? Vieš, ako som sa strašne tešil, že ťa k nám pridelili, že ťa k nám preložili. To si hovoril, konečne, to je nádhera. A ty sa za moju dôveru, za moju lásku, za môj prístup k tebe, ako odmeníš? Takže sa s nimi spolčíš a staneš sa asistentom Zory Stračinovej. Ty čo, prosím ťa, čo kecáš? Si sa zbláznil? No jasné, kecám o tom, že otvorene pomáhaš pašerákom. Lebo si sa ocitol na ich výplatnej listine. A preto tu neboli včera novinári, aby informovali o zatknutí dvoch pašerákov. Julo, to je nezmysel. Jasné, Julo je blbý, Julo je hluchý, Julo je slepý. Áno, ale vieš čo vie? Že im pomáhaš. Ja to dokážem.